Pozdrav Hotelovú akadémiu v Prešove. Pozdravujem všetkých v Prešove. Hotelovú akadémiu 5D. A 5D. Hotelová akadémia. A tak ako vidia. Dúfam, že sa vám dneskajšia Stužková vydarila. Že sa vydarila. Stužková. No, chcel by som aj pozdraviť pani profesorku Maťašovú. A pozdravujem profesorku Maťašovú. Pozdravujem. No a dúfam, že ste zrobili najväčšiu party, aká ešte nebola v Prešove. A partia moja nikdy nebolo tak. A dúfam, že vám Stužková vyšla. A dobre vyšla. A ukážem vám aj nejaké tie moje tanečky. Ukážem vám tanečky. No poď, môj zlatý tanečník. A krič, Maťašová! Maťašová, krič! Profesorka! Profesorka! Mám ťa veľmi rád! Mám ťa rád! Poď, Duško, poď. Nohy, nožky, riťka. A teraz poď. Poď. No, poď tu. No a spoločne vám prajeme krásnu zábavu a dúfam, že si to užijete. Zdeno Lutnárčuky Papaja. Zdeno Lutnárčuky Papaja. Papaja. A Dušan Goga. A Dušan Goga. A pošli Bloček. Pošli Bloček.